Čo znamená skratka SAD? SAD? Slovenská autobusová doprava. Čo sa stane pri zatmení slnka? Mesiac ide medzi Zem a Slnko. Tým pádom ho zatmí. Pre nás. Aké zviera letelo ako prvé do vesmíru? To bolo inak hlúpo, čo som povedal asi, ale dobre. Aké zviera išlo prvé do vesmíru? Podľa mňa to je niečo medzi opicou a psom. A čo dám? Opica. Kto alebo čo sú caciky? Caciky je grécke národné jedlo, ktoré je zložené z úhorky a jogurtu, myslím, a ešte z nejakých koreňov. Čo robí človek, ktorý sa asimiluje? Asimiluje? Že sa, nie že všie, ale že sa nejako infiltruje do danej situácie alebo nejakej skupiny.